OK, takže čau, já jsem řekl vás přijít dalšího na našem videu. Tentokrát tu máme Stěraně žrebo, je to prvý z dvou dílů a dneska jsem se připravil tři vánočné loterie od Typosu, keďže, jak už samozřejmě názov napovedá, téma je žrebe vánočná, takže proto jsem to aj zaradil do tohto vánočného kalendáru. A jako klasicky v každém dieli, tak zotěráme nějakou zvláštnou mincou a dneska je to jedna kuna z Chorvatska. Takže mám tu dvě červené a jednu zelenou. Takže začal bych asi tou zelenou. Takže takto to vyzerá. Ako vidíte, je to jako adventný kalendár. Máte tam 24 okienok s tým, že tam jsou nějaké symboly pod tým. A podle této tabulky vzadu, tak se orientujeme. Máme tu, ak najdeme dva, je to hríby, což je klasika. Ak ste viděli jiné videa, které našlo tady u mě, tak je to klasika. Dva žreby, dva hríby rovná sa 7 eur, dve podkovičky sa rovná 10 eur, 3 zvončeky to je 20, 3 položky tak je tiež 30 eur, 4 ryby tak je 50, 4 sviečky tak je 100 a tak ďalej. Takže pozrite si to. Aby to bolo také organizované, tak pôjdem podľa tých adventných okienok. Takže ideme 1. ...23... ...24. OK, idem to preluštiť a potom sa vám ozvem. 12 seconds later. Reálne teraz som zistil, že mi chýbal jeden aniel do 200 tisíc. Oh, počkaj. Ajajaj, ako vidíte, dve tie podkovičky sa rovná 10 memorám a mám tu raz, dva. Let's go, takže máme hneď prvú výhru, super. Takže na ten vianočný bonus tu niečo nebude náhodou. Easy 20 eur. OK ľudia, takže aktuálne máme 20 eur na účte. A aký to bude bonus? Jedenkrát nevadí. Ale ty kokos, to som fakt že neočakával. Zatiaľ sme v mínuse len jedno jediné euro, takže ideme na tú ďalšiu. Prosím, ponožku. Hríb? Aspoň hríb? No tak, hríbik. Nevadí, to ešte rýchlo prekontrolovať. Ale boli sme feste tesko. Tesne. Ja to niečo rozbijem, prisahám. Takže idem na ten vianočný bonus, takže držte palce, aby tam bolo aspoň tých 10. Nevadí. Extra bonus 1. Nevadí. Ako vidím, tak zatiaľ zelené vyhrávajú, takže zelené sú pre mňa šťastnejšie. A ideme na posledný. No tak, prosím. OK, posledné poličko, ak tam bude aniel. Do r***e so stromčekom. Dobre, nevadí, ideme to ešte pozrieť. Zas 8 iba. OK, vianočný bonus. Kurdík. OK, takže prejšie to bude všetko, dúfam, že sa vám páčil. Vidíme sa pri ďalšom zdike. A dneska sme si zotreli tieto tri vánočné lotérie, prinesli na výhru 20 eur z 21, ktoré bol celkový vklad do nich, takže sme minus iba eurko. A určite vám môžem odporúčať tieto, zelené kupujte, fakt 20 eur je super. Môžem aspoň natáčiť všetky nejaké, pokúpiť ešte ďalšie, ak ešte nejaké chýbajú. Takže pre dnešný diel z Krešikastu je všetko, lajkujte a komentujte, vidíme sa pri ďalšom videu.
Zatiaľ sa majte a ahoj.